Urob. Zubky. Zuby. Otvor zuby. Otvor. Otvor, tak, celkom. Ukáž. A z hlavu to, jak nabíja stopu. Nadávaj teraz. 3, 4. Slovenské mamičky i peti si domáte. Nahlas, hlas. I slovenské mamičky i peti si domáte. I vychovali ste ich na vojnu ich dajte. I vychovali ste ich na vojnu ich dajte. Vychovali ste ich ako to tarčátko. Grimasu urobíš. Urob grimasu. Co? Urob taký ksicht. Šikel. Dávaj, ako to Tarčátko. I vychovali.